On mi zrušil shield jedným granátom do piči. Aha, vlastne nie, počkaj, to je prvé kolo, ja som ani nemal shield. Our spike's down. Spike down B. Okej. Last player standing. Nikto nevidel. No, right kliko! Na takú ďalku, čo tiebe som dostal. Môžem mu dať čo povedať? Nie. No dobre, tak nie. Dobre, idem to troliť. On hovorí na čo? Hej, Píš, spieval si tam dačo, že you can suck my neviem čo. Počkaj, to si idem od... Report, text, voice, no. No, voice určite Gekovi a Boys. aj Harborovi. It's Los Reinos. Idem to troliť. On mi zrušil stenu. OK, to som nevedel, sa dá. A nie, dal som ju, dobre. Ja to jebem. Ty to zvládneš, Martin. Jeden náboj, jeden kill. Resi. Tak, toto je ono. Tak sa to robí do psej matere, ako by povedal naši slovenskí politici. Náš nepriestrelný mních, či čo? Dobre, ďalší voice abuse. Voice abuse. Chlapec si nevedomuje, že dostane pár takýchto reportov a dostane ban do piči. Ježiš. Tak tá volá. To bola mrzká, Martin. Za to by som sa hanbil. Last player standing. Ale kokot. One enemy remaining. Ale jak ma ten bridge nezabil, netuším. No, idem si dať spray, takže chvíľku budem off. Čo ideš do piči zase? Na druhú stranu Slovenska po ten spray? Nie, mám ho tu, len musím hlavu zakloniť do hora, vieš. Idem si dať dávku. Piči. Just want to move is gay. Kokos leto napísal. English or Spanish. Baby, you got something in the nose. Nemôj bať spike a idem ich givnúť enemákom. No, to zase nie, to zase nerob. Ale hej. Ideme robiť reverse smurfing, ideme kaziť hry proste. Kol dostala hity jak kokot. Keby prejebeme 80 dole. 5 o nich, že aký rank by mi jedlo. Akože čo si bol platina? Možno silver. Silver 3. Baby, you got something in the nose. Reloading. Ale dobre. Flooding them. 80 má close, 120 bridge. Zajebal hlavu. Ah. 30 seconds left. Last player Jakže Si standing. musel normálne, že čiapku odstreliť. Náušnicu nemá. ja som... Dobre. No si to